náhodou teď posloucháš můj hlas, mý zprávy varovný číst neměl včas. Musím tě v prachu a na mě padá tíseň, nemám už sílu psát a tak ti zpívám píseň. Brání tě sama bez zbraní, má zbraň je dláň se srdcem na ní. Proč pravda je lží a lež se stává pravdou, na čem záleží. Zatíží pravdu najdou, pravda je lží, i když je stále pravdou, na čem záleží. Až každou pravdu zajdou. Z tvé přízně ty mě berou, svět mi boží. Proč dobrých zlých se dodou a zlým teď říkáš dobří? Ty ani netušíš, jak moc mě to mrzí. Nemůžu co říct a za mě mluví druzí. Brání se sama bez zbraní, má zbraň je dláň se srdcem na ní. Proč pravda je lží, lež se stává pravdou, na čem záleží. Zatíží pravdu najdou, pravda je lží, i když je stále pravdou, na čem záleží. Kam až pro pravdu zajdou. Jak bílá dáma v tvým černým poli, zůstávám sama, jak pravda, co bolí. Chráme si pro mě mou nejhorší chvíli, teď si ukrytem těm, co po mně střílí. Brání se sama bez zbraní, má zbraň je dláň se srdcem na ní. Proč pravda je lží, lež se stává pravdou, na čem záleží. Zatíží pravdu najdou, pravda je lží, i když je stále pravdou, na čem záleží. Kam až pro pravdu zajdou, pravda je lží, na čem záleží. Pravda je lží, na čem záleží. Proč pravda je lží? Československo, štát ležiaci v strede Európy, zem vytvorená z bratských slovanských kmeňov Čechov, Moravanov a Slovákov. Proč vzniklo Československo? Pojďme si přiblížit počátky jeho zrodu, života a rozkladu. Čo myslíte? Je vôbec možná obroda Československa? Zdraví vás Vladimír Prokeš. Při procházení v dějinách našich zemí jsem si všiml jednoho paradoxu, možná zvláštnosti, ale pokaždé, když se dali dohromady Češi, Moraváci a Slováci, vznikla země, která začala velice rychle prosperovat a stávala se silnější a silnější. A ten aspekt samozřejmě vždycky vadil našim sousedům, kteří se nás snažili rozbít, rozdělit, sebrat nám naši suverenitu a svrchovanost a úplně nejlépe udělat z nás svou vlastní kolonii. Takže jak je to s našimi zeměmi? Něco málo se dozvídáme i možná z dějin, ale veškeré informace jsou hodně protichůdné. Takže pokusíme se dát něco dohromady a dovolím si k tomu taky něco přidat. Samozřejmě nemůže to být celkový pohled a úplně nepřesný, ale protože máme zrovna teďka naše nejdůležitější výročí, protože v tomto roce slavíme nejenom vznik našeho prvního území
pod Sámovou správou, o kterém paní Jaroslava Grobcová píše, že to byl vlastně Slávus. A pak tady máme ještě jednu nejdůležitější událost novodobých dějin, kdy se postavili Češi, Moraváci a Slováci za vznik samostatného suverénního celku, a to Československa, ale hlavně dávno předtím, v roce 1848, začali už společně bojovat na osvobození Slovenska. V jedné z nejúplnějších slavistických encyklopedických příruček, biografickém lexikonu o dějinách jihovýchodní Evropy, vydaném v Mnichově v roce 1967, se na straně 147 dočteme. Už v letech 622-623 povstali Slované proti Avarům a založili první slovanský stát, a český historik Karel Stloukal z Pražské univerzity, kterého pozvala vědecká rada jedné z nejúspěšnějších striktně vědecky vypracovaných encyklopedických příruček světové literatury, Encyclopedia Italia Toscani, tak to píše v hesle Sámo. Zakladatel prvního slovanského království ve střední Evropě, vyvolený za krále, vytvořil mohutný slovanský stát, který byl první baštou proti nájezdům nomádských kmenů z východu. Jádrem jeho království bylo ve vší pravděpodobnosti území u vtoku Moravy do Dunaje. Sámovo království mělo rozsáhlé území, které se rozprostíralo od uherských nížin přes dnešní Rakousko, Moravu, Čechy až po Slovany u Labe v dnešním Německu, strana 602 a 603. Český historik František Dvorník, který je uznáván za jednoho z nejsolidnějších znalců Slovanů ve svém základním díle Slované, jejich dějiny a civilizace z roku 1956, nazývá Sámu společenský útvar říší a pokládá jej za druhý slovanský stát, neboť prvním byl podle něj stát Antův. Tvrdí, že Sámo vítězně bojoval proti franskému králi Dagoberdovi v roce 631 a tím upevnil svou naprostou nezávislost. Toscani takto píše v hesle Sámo. Zakladatel prvního slovanského království ve střední Evropě, vyvolený za krále, vytvořil mohutný slovanský stát, který byl první baštou proti nájezdům nomádských kmenů z východu. Jádrem jeho království bylo ve vší pravděpodobnosti území u vtoku Moravy do Dunaje. Sámovo království mělo rozsáhlé území, které se rozprostíralo od uherských nížin přes dnešní Rakousko, Moravu, Čechy až po Slovany u Labe v dnešním Německu. I známý moravský historik Lubomír E. Havlík, který zastává tezi o moravském národě, v roce 1989 konstatoval, že moravští Slované už v první polovici 6. století měli vlastní politickou organizaci. 623 až 658 Sámova říše. Letos si připomínáme její 1400 leté výročí na našem území. Sámo se narodil kolem roku 600, údajně na území dnešní Belgie či Francie. Nově se někteří přiklánějí k možnosti jeho narození na území dnešního Bulharska. Všechny kroniky, i Fedegardova kronika, používají označení Sámo pro tohoto muže. Nelze doložit, zda jde o jméno nebo příjmení, dokonce jsou názory, že to byl panovnický titul. Jak uvádí moravská spisovatelka paní Jaroslava Grobcová, Sámovo jméno bylo Slávus. Sámo, sám, samojediní, samovládce. Říká se o tom, že měl původ franský, ale i toto lze zpochybnit tím, že Sámo je od židovského Samuel, a tak se nabízí i další hypotéza, že nemusel být Frankem, ale je možné, že měl keltský původ. To, že nemusel být Germánem,
může dokazovat i skutečnost, že v 7. století se všichni obyvatelé mnohonárodnostního franského království označovali jako Frankové. Útvar, kterému vládl, se rozkládal mezi jejich kaganátem a Franskou říší a zahrnoval části území několika dnešních středoevropských států, primárně Čech, Rakouska a Slovenska, včetně Moravy, který fungoval a odolával více než 30 let. Znak a státní znak. Původním znakem českého knížectví se stala svatováclavská plamenná orlice, jelikož byla erbem vládnoucího českého rodu Přemyslovců. Nejstarší a zřejmě úplně první doklad pro tuto heraldickou figuru pochází z mincí knížete Bedřicha, a to z období 1179 až 1181. Je na nich orlice s roztaženými křídly, obklopená symetrickými křížky, což je zřejmě, a možná to mělo představovat, plameny okolo křídel. Další doklad tohoto erbu pochází z jezdecké pečeti Přemysla Otakara I. z let 1192 až 1193. Podle dokladů z pečetí pak Přemysl Otakar I. a jeho nástupce Václav I. používali erb plamenné orlice až do roku 1253, kdy umírá Václav I. Původ orlice v plamenech se odvozuje od erbu římských císařů, kteří měli od Fridricha I. erb černé orlice ve zlatém poli. Přemyslovci přijali podobné znamení jako symbol blízkosti císařského dvora a výrazu prestiže mezi říšskou aristokracií. Anonymní kronikář Dalimil přináší i legendu o změně českého znaku z orlice na lva. Podle Dalimila získal roku 1158 český kníže Václav II. Od Fridricha Barbarossy královský titul a zároveň jako erb stříbrného lva s jedním ocasem na červeném poli. Avšak ani tato pověst se nezakládá na skutečnosti. V roce 1213 je poprvé lev použit na pečeti moravského markraběte Vladislava Jindřicha, avšak není zřejmé, zda se jednalo o tentýž symbol, který se později stal znakem českých králů a českého království. Z vyobrazení pečeti není rozpoznatelný především počet ocasů. První nesporné vyobrazení dvouocasého lva, téměř jistě stříbrného na červeném poli, pochází až z roku 1247 z pečeti moravského markraběte Přemysla II. A pečeti města Brna z téhož roku. Dvouocasým lvem Přemysl reprezentoval se jako moravský markrabě a teprve od roku 1253, kdy po smrti Václava I. nastoupil na pražský trůn, jej začal používat jako symbol svého královského titulu. Pro Moravu pak vytvořil nový symbol šachové orlice. Dvouocasost Přemyslem užívaného lva se obvykle vysvětluje jako symbol jeho spoluvlády s otcem Václavem. Tento znak s různými drobnými změnami ve výzdobě zůstal znakem Českého království až do roku 1918 a jako znak Čech až dodnes. Kronikář Dalimil má ve svém díle i pověst o rozmnožení jednoocasého lva, údajně získaného Vladislavem II. Podle ní Přemyslu Otakaru I. polepšil o druhý ocas beze změny tinktury římský král Ota IV. Za pomoc při potlačování saského povstání. Dalimil však spojuje dvouocasost lva s tímto panovníkem mylně. Přemysl Otakar I. vždy používal plamennou orlici. O zisku figury lva do znaku také vypráví jiná heraldická legenda o Brunsvíkovi, která navazuje na legendu o Stilfrídovi, a tato legenda se zdá být inspirovaná také německými bájemi, mimo jiné i o Jindřichu Lvovi, odkud je také vyvozován název hlavní postavy Brunsvíka. Vzhledem k tomu, že Jindřich byl z Brušvíku, staroněmecky
von Brunswick. Dříve se myslelo, že má představovat českého knížete Vladislava II., ale tento názor se ukazuje jako chybný, především vzhledem k Vladislavovým skutkům, podle kterých Brunsvík byl spíše jeho syn Přemysl Otakar I. Se vznikem samostatného československého státu v říjnu 1918 vyvstala rovněž potřeba nového výsostného státního znaku, vyjadřujícího nejen změnu státních právních poměrů, ale zároveň též kontinuitu historického vývoje českých zemí s nově utvořeným státem. Na základě ankety kanceláře oficiál archivu Ministerstva vnitra Jaroslav Kursa připravil návrh na realizaci malého, středního a velkého státního znaku, jež vycházely z historických zemských znaků dotčených zemí. Samotné výtvarné provedení poté následně provedl František Kysela. Existence těchto tří znaků ČSR byla potvrzením v zákoně z 30. března roku 1920. Vlajka Československé republiky v letech 1918 až 1920, která vycházela ze zemské vlajky Čech, podle zákona ČNR 67/1990 sbírky, byla také oficiální, ale prakticky nepoužívaná vlajka České republiky v rámci ČSFR od 13. března 1990 do 31. prosince 1992. Po vzniku Československa se používala zemská vlajka Čech, tedy bílo-červená bikolora, která však byla téměř identická s vlajkou Polska. 30. března 1920 se po dlouhém uvažování doplnila tradiční česká bílo-červená vlajka modrým trojúhelníkem, který symbolizoval Slovensko, protože Slováci měli ve svém znaku od roku 1848 již zmíněnou modrou barvu. Tak vznikla vlajka Československa od roku 1920 do roku 1992. Dnešní Česko ji na základě zákona ze 17. prosince 1992 používá dodnes, od 1. ledna 1993, ačkoliv tím výsostně porušuje zákon o rozdělení Československa z roku 1992, který používání symbolů Československa nástupnickými státy explicitně zakazuje. Státní pečeť České republiky je podle zákona o státních symbolech jedním z oficiálních státních symbolů České republiky. Pečetidlo státní pečeti uchovává prezident republiky a používá se zvláště při významných událostech, jako je například stvrzení mezinárodních smluv nebo vydání pověřovacích listin diplomatickým zástupcům. Státní pečeť České republiky tvoří velký státní znak, podložený lipovými ratolestmi po stranách, kolem něhož je nápis Česká republika. V pečeti se využívají pečetidla typáře o průměru 4,6 a 6,6 cm. Vznikla z pečeti království českého z let 1429 až 1432. Nejstarší pečetní státní pečeť v dnešním slova smyslu, tedy bez vazby na konkrétní osobu vládnoucího panovníka, nechali pořídit před polovinou 15. století představitelé husitů v rámci příprav na diplomatická jednání s cizinou. Zobrazovala štít s dvouocasým lvem a latinský opis, jenž ji označoval jako pečeť koruny království českého. Štít s dvouocasým lvem se objevil také po roce 1918 na první provizorní pečeti nového Československa, kterou později nahradila velká a malá pečeť republiky. Od roku 1960 existovala jediná státní pečeť, zobrazující státní znak, doplněný v obou stranách lipovými ratolestmi o 3 listech. Z tohoto vzoru vychází i současná podoba. Česká a moravská hymna jsou 2 verze. První verze česká
má divadelní podobu, kterou tvořila stylová hra, fidlovačka aneb žádný hněv a žádná rvačka. Při premiéře v Praze byla zpívaná vynikajícím basistou Karlem Strakatým 21.12.1834. Její slova byly: kde domov můj, voda hučí po lučinách, bory šumí po skalinách, v sadě skví se jara květ, zemský ráj to na pohled. A to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká, domov můj. Kde domov můj, v kraji znáš-li Bohu milém, duše utlé, v těle čilém, mysl jasnou, vznik a zdar, a tu sílu vzdoru zmar. To je Čechů slavné plémě, mezi Čechy domov můj. Na Moravě se dnešní hymna nedostala v původním divadelním rámci do hlavního města Moravy. Se dostala teprve o 4 roky později, když si hrstka vlastenců a nadšenců začínala právě pořádat své skromné umělecké hody, při níž nehojnému obecenstvu byly podávány první dramatické pokusy našich národních spisovatelů. Pro zpestření i doplnění byly oblíbení hudební a zpěvní vložky, zpívané mezi představeními jednotlivými akty a někdy také mezi 2 aktovkami, nejčastěji pak na zakončení divadla. Zpívány byly písně národní, umělé, ale také oblíbené árie z oper. Dne 30. září 1838 hrála se v Brně poprvé jednoaktovka Fraška, Když bych se byl oženil, zpracovaná podle německé předlohy od plodného Jana Nepomuka Štěpánka. A při ní právě zaspíval tehdy první baritonista při Královském městském divadle v Brně hymnu s jinými slovy. Kde zde domov můj? Zde domov můj, zde slovanský duch okřívá, vlastenecký hlas se ozývá. Po městech i v dědinách, ve školách i našich hrách. Metodě je sídlo slavné, drahocenný domov můj. Kde? Zde domov můj. Zde domov můj, zde už k pravdě jasně svítá, strom vědecký mužně skvítá. Umělec dobývá čest, dobrá vůle chvála jest. Na Moravě staroslavné, na Moravě domov můj. Zde domov můj, zde domov můj, v kraji našem Bohu milém, duše silné, v těle čilém, z boží lásky pramení, zrození jsou k tvoření. Toť Moravy slavné plémě, na Moravě domov můj. Zde domov můj, zde domov můj, v lásce tvojí stvořiteli, přebývá vždy svět náš celý. Tebe vzývá národ můj, věčný Bože při mě stůj. Vždy přítomný stvořiteli, chraň Moravu, domov můj. Milí poslucháči, vítam vás aj ja na tomto programe, ktorý už má 4. diel a dnes by sme sa chceli zamerať na symboly, samovú ríšu a všetko, čo je s tým späté. Budeme sa zaoberať najmä veľmi starými dejinami našich predkov, Slovanov, ich symbolikou, pretože práve tam je základ aj terajších štátnych identifikačných znakov každého národa. Prejdeme teda aj samovou ríšou, respektíve jeho úspešnou bitkou na čele Slovanov pri Vogatisburgu proti Frankom, ktorá bola jednou z najstaršie zaznamenaných udalostí v dejinách Slovanov. Rozoberieme tak aj jednotlivé národné prvky. A čo sú to tie symboly? Dedičstvo našich predkov nám dochovalo do dnešných čias poznanie toho, že už Slovania používali symboly
počas mnohých tisícročí. Spolu ich bolo 144 druhov. Zapisovali sa osobitnou grafikou a každý z nich mal svoj obrazový význam, tiež vlastný názov a výklad. Najčastejšie sa tieto symboly objavujú pri archeologických vykopávkach na rôznych architektonických prvkoch, predmetoch dennej potreby, ktoré sa našli v zbraniach, odevoch a podobne. Vôbec najstaršie nálezy s vyobrazením nejakých symbolov Slovanov sa našli pri obci Mizin. Je to Černihivská oblasť Ukrajiny. Ich vek sa odhaduje na 17 000 až 18 000 rokov. Na základe doterajších výskumov a archeologických vykopávok je však najbohatšou oblasťou s výskytom týchto symbolov najmä Rusko. Stará slavianska symbolika alebo prastará solárna kultová symbolika Slovanov je spoločným takým kultúrnym majetkom a dedičstvom všetkých slovanských rodov a preto patrí aj Slovienom, Moravanom a Čechom. Tieto symboly používali cielene, pretože vedeli, že každý z nich má špecifický kultový alebo ochranný tzv. Oberegový význam a tiež mystickú silu. Uchovávanie starej múdrosti, viery a kultúry bolo vždy prvoradým záujmom našich predkov a je teda aj našou prirodzenou povinnosťou, aby sme ju chránili a odovzdávali ju aj svojim potomkom. Jednoducho povedané, symbol mal u Slovanov najmä magický význam a až na poslednom mieste estetický. Používal sa napríklad na ovplyvnenie sveta a jeho transformáciu. Niektoré tieto symboly sú tzv. Amuletmi, oberegmi, ako to oni nazývajú, chrániacimi pred temnými silami chaosu, ktoré môžu uškodiť ich nositeľovi. Niektoré sú schopné vymazať napríklad aj hranicu medzi svetmi. To napríklad umožňuje žrecom, teda tým ich môžeme povedať kúzelníkom, cestovať do temného sveta. Temný svet sa nazýva Navi, alebo do svetlého sveta, ktorý sa nazýva Pravi. Tam sú v priamom spojení s bohmi alebo silami prírody, na ktoré Slovania verili a tú prírodu si dávali ako prvoradu. A keďže symbol je kľúč k pochopeniu aj duchovného sveta našich predkov, skúsme aj my pochopiť túto ich individualitu alebo vôbec aj na potomkoch, a to z úryvku básne od Štúrovca Andreja Sládkoviča Detvana. Počas deja, kde hlavný hrdina Martin skolí sokola, ktorý je v ráji v Kráľovských horách, a keď ho kráľ Matej chytí, ale vie na druhej strane, že je veľký bojovník, chce z tohto zastreleného sokola zverbovať tohto hrdinu do svojho čierneho vojska. Dáva mu aj svoje podmienky, najmä prispôsobiť sa. No Martin je hrdý a žiada od kráľa Mateja najmä ponechať svoju valašku, huňu, vrkoče, fujaru a aj slobodu pre vyvolenú Elenu, čo môžeme my považovať za tie symboly, ktoré si váži za symboly jeho národnosti a hrdosti, ktorých sa nechce za nejakú cenu vzdať. A predstavte si, keď to vie aj zdôvodniť, kráľ mu vyhovie. Takže čujte úryvok. Hovorí Martin. Keby valaška táto nebola, zabila toho vášho sokola, keby od nej ten vrah nebol padol, nebol bych teraz pod vašou vládou. Keby ste po nej ma nepoznali, neboli by ste mi svet odňali, za ktorý vás nejdem prosiť. Ale prisahám, bez nej nechcem žiť, s ňou hlavy vrahov vašich tlcť, kosiť, s ňou umierať a s ňou hniť.
A čo mi z tejto jasnej valašky, keď moje nemám fujary? Bez nej duch môj je len batoh ťažký, ja bez nej kostlivec starý. Ona mi mladosť moju sladila, ona každú mi chvíľu omladila. S jej piesňou mi rástla sila. Jestli mi túto, pán môj, vezmete, čo si so chladlým trupom počnete? Tu nedám za všetko v svete. A udity je to s huňou tou čiernou, zrástli sa o 20 rokov, hlavy vlas čierny, pod partou vernou širáka môjho nezmokol. Na posmech našich jarých mládencov nechcem ja, smiešné odevy Nemcov, nechajte mi moje šaty. Vidíte, že už v tejto ukážke nechce sa vzdať 3 symbolov. Valašky, fujary a v podstate hune, ktorú si oblieka, a vlasov. O týchto vlasoch hovorí ďalej. A zrezať tieto vrkoče vranie? Radšej dolu celú hlavu. Oj, to nie, pán môj, to pre Boha nie. Čo takú špatu šmatľavú, bez ní by moja Elena milá Martina svojho verne ľúbila. Takú ovcu ostrihanú. Nič mi nedajte. Len mi okrasu túto nechajte. Nie vami, Bohom mi danú. Martinková tvár plameňom blčí, keď v rozkazoch týchto prosí, v tom do opasku ruku si strčí a vytiahne z neho čosi. A ešte jedno, pán môj a kráľ môj, prsten tento je tvrdý nepokoj, záň žiadam moju Elenu. Bez nej, bez krásnej, vám je ver darmo priahať v krvavé rozbrojov jarmo dušu moju rozdelenú, ani tu vám nedám. No a ako to teda skončilo? Skončilo to tým, že kráľ rezignoval a všetky symboly tohto detvana, či už to bola valaška, fujara, vrkoče, húňa, čiže oblečenie, či to bola jeho Elena, všetko musel kráľ oľutovať a musel mu nechať a chcel mať na čele svojho vojska takýchto junákov, akým bol hrdina Martin v básni Detvan od Andreja Sladkoviča. V dejinách každého národa významné miesto patrí aj ľudovej kultúre, ako nositeľke najvýraznejších etnických špecifík. Spomedzi týchto javov kultúry ľudovej osobitné postavenie má tradičný odev, kroj. Je tam nejaká súvislosť, vidíte, aj s tým detvanom. Tento kroj vždy pútal laických pozorovateľov, umelcov, odborníkov, etnografov. Umelcov pre svoju farebnosť a malebnosť. Odborníkov, etnografov zas pre svoju výpovednú hodnotu o kultúre a spôsobe života ľudu, ktorý ju vytvoril. Preto aj kroj považujeme za akýsi špecifický národný symbol a je omnoho starší ako hociaký módny odev. Špecifikuje teda nielen konkrétny kraj, jeho geografické prostredie a klimatické podmienky, aj obec, kde jednotliví naši predkovia žili, je aj jedným z kultúrnych znakov na rozlíšenie muža a ženy. Obdobia ich života, ich pracovného, spoločenského postavenia v rode. No a čo je na tom kroji najtypickejšie? Najmä výšivky. A práve tie na moravských či slovenských krojoch, ich farby sa hodne spájali s tradíciami slovanstva i národnej identity. Najviac sa to prejavuje napríklad na sviatočných krojoch, na ktorých sa nadväzovali aj rôzne farby obradových krojov. Tých za základnou funkciou bolo označenie úlohy jednotlivca alebo skupiny ľudí v príslušnom obrade. No ale najkrajšie z týchto krojov boli samozrejme svadobné. A tiež na týchto svadobných, ale aj smútočných odevoch sa odzrkadlovali určité skupiny ľudí a ich príslušnosť k tej konkrétnej situácii.
Materiál týchto krojov odzrkadloval prostredie jednotlivcov, ktorých sa pohybovali. Mužský odev napríklad sa robil z plátna, súkna. Bol tam aj odev keprový. Pozostával predovšetkým z nohavic či gatí a košele. Ženský odev sa delil na rubášový a košeľový. Vrch odevu tvorila kabanica, halena, ale tiež rôzne formy kožuchov v zimnom období. V odeve žien našli uplatnenie napríklad šatky, odevné plachty, ďalej aj účes spolu s pokrytím hlavy tvorili jeden celok, ktorý bol v podstate jedným z charakteristických znakov tradičného odevu. U žien vydatých to bol čepiec a šatka. Slobodné dievčatá chodili prostovlase alebo pri slávnostnejších príležitostiach s mašľou alebo v šatkách. Muži slobodní ženatí vždy nosili na hlave klobúky alebo v zime kožušinovú čiapku. Typické pre obdobie národného obrodenia boli aj pierka, kosierky, ktoré odzrkadľovali práve ten boj za slobodu. Čo sa týka obutia, tak tam dominovali pantofle, súkenné papuče, kapce hlavne v zime, v lete krpce. Najrozšírenejšou sviatočnou obuvou boli však čižmy. Čo všetko vidíme na súvislostiach alebo náväznostiach na rôzne slovanské národy? V stredoeurópskych súvislostiach sa napríklad Slovensko veľmi úzko spája s odevom juhovýchodnej i severovýchodnej Moravy. Takisto v niektorých oblastiach nadväzujú na rakúske, maďarské tradície alebo severnej Juhoslávie, severného a východného Rumunska, tiež niekde aj západného. Niektoré napríklad severné časti našich území symbolizujú takú spätosť s južným Poľskom alebo na východe so západnou Ukrajinou a podobne. Zvlášť do popredia vystupujú spoločné karpatské prvky, dokonca územím Slovenska prechádza aj časť rozhrania dvoch kultúrnych oblastí Európy, a to nížinnej panonskej panvy a horskej oblasti Karpát. Kroje alebo dobový odev Slovanov určite rezonoval aj v prezentácii predstaviteľov samovej ríše. Preto si povedzme niečo aj o nej, hoci veľa podobností o vtedejšom živote a podrobností sa nezachovalo. Prečo práve teda samová ríša či kráľovstvo? V dejinách Slovenska a Slovákov podľa vydania z 2007 roku historik Ďurica písal, že Samo pomáhal Slovanom a starým Slovákom v ich vzbúre proti divokým avarom a organizoval nadkmeňovú spoločenskú štruktúru vojensko-obranného charakteru, ktorú postupne rozvinul do vtedajšej formy štátneho útvaru. Takto to definuje Ďurica. Proti tomu verejne vystúpili niektorí tiež historici s tvrdou kritikou, že Samovú ríšu považuje za štát vo vtedajšej forme štátu, čo však nie je pravda. Asi nevedeli, že pod pojmom štát sa vo všetkých kultúrnych jazykoch rozumie aj spoločenský útvar určitého teritória s natrvalo usídleným obyvateľstvom spravovaných vrchovanou mocou. Čiže aj ten kmeňový zväz, ako nazývame Samovú ríšu. Aj krátky slovník slovenského jazyka z 87. roku definuje štát takto, že je to základná organizácia politickej moci spoločenstva na istom území. Preto sa zdá, že tí kritici sa skôr pridržiavajú supermarxistických výkladov štátu. A to z roku 1964. V spomenutom všeobecne prijímanom zmysle Samo bez pochyby zriadil určitú formu štátneho útvaru. Aj poľský historik Labuda
ktorý je považovaný za najkompetentnejšieho znalca samovej ríše, dal svojej monografii o tejto téme titul Pieržuje pánstvo slovanskie, pánstvo samo. A je to spoznanie z roku 1949. Neskôr, o 5 rokov, čiže v roku 1954, aj časopis Slovakia publikoval štúdiu, ktorá sa volala Slováci a ríša kráľa sama. Tak ju nazval autor Henrich Bartek. V zahraničnej vedeckej literatúre o samovom štáte, ale aj v dejinách Slovenska, ktoré vydalo nakladateľstvo Slovenskej akadémie vied v roku 1986, veľmi významný autor Bohuslav Chropovský jasne napísal: Samová ríša sa nielen udržiavala, ale stále silnila a ohrozovala tiež plány šírenia franskej moci na východ do slovanských krajín. Frankovia čoskoro poznali, že ich mocenské záujmy sú práve v dôsledku existencie a úspešného rozvoja samovej ríše nielen ohrozené, ale aj neuskutočniteľné. Rozhodli sa preto túto ríšu vojensky poraziť a vonkajšou silou ju začleniť pod svoju zvrchovanosť. A novšie, tiež slovenský biografický slovník z roku 1992 Martine pod heslom Samo uvádza: Vznikol tak prvý štátno-politický útvar západných Slovanov. Bol známy v histórii pod názvom Samová ríša. Franská ríša chápala sa ako územie samovej ríše, ako nárazníkový štát, ktorý ju chránil pred priamými útokmi Avarov. Je to na strane 175. Ríša aj tu znamená, citujem, veľký štátny útvar skladajúci sa z viacerých územných alebo etnických celkov. O určitej kontinuite samovej ríše s Pribinovým kniežatstvom sa vyjadril aj slovenský archeológ Titus Skolník. Takto. Nitrianske kniežatstvo nechápeme ako náhodný útvar, ktorý vznikol z ničoho, ale ako výsledok dlhšieho hospodárskeho, politického i vojenského procesu, začínajúceho už v 6. storočí, keď na toto územie a na priľahlú Moravu lokalizujeme i samovú ríšu. Svoju dôkladnú analýzu začiatkov národných dejín zhrnul aj v roku 85 Matúš Kučera, historik významný. Historický vývoj od čias samovej ríše až po rozpad Veľkej Moravy nie je nejakým epizodickým či zanedbateľným vývojovým obdobím v dejinách slovenského národa, ale aj národu moravského či českého. Bola to práve táto doba, ktorá položila také pevné základy pre národný historický vývoj, že ani dlhé, takmer 1000 rokov trvajúce nesvojprávne postavenie Slovákov v rámci mnohonárodnostného uhorského štátu nerozleptalo tieto základy, lebo na nich sa konštituoval aj slovenský feudálny a neskôr i novodobý buržoázny národ. No a napokon najnovšie Cyril Hromník správne poukázal na to, že ak Fredegardova kronika ako jediný prameň zo 7. storočia označuje sama ako člena franského ľudu, nechýbajú neskoršie ani dôležité pramene, ktorým je napríklad úradný dokument Salzburského arcibiskupstva, ktorý sa volá o obrátení Bavorovcov a Korutáncov. Je to z roku 873, kde čítame: Samo bol Sloven, a že bol začat aj kniežaťom v Korutánsku. To je asi najpravdepodobnejšie, pretože ináč by to bol celkom výnimočný prípad, že by si vtedajší Sloveni po víťazstve nad Avarmi vyvolili cudzinca za kráľa. Korutánsko vtedy obývali tiež slovanskí Sloveni. A pretože podunajskí Sloveni boli bez pochyby predkami neskorších Slovenov, Slovákov, máme úplné právo vidieť v samovom štátnom útvare, či to už bolo kráľovstvo, kmeňový zväz alebo ríša, najprvšie začiatky slovanskej, ale aj moravskej i slovenskej štátnosti.
O Samovom neskoršom živote neexistujú spoľahlivé historické pramene. Aj samotná Fredegardová kronika dovtedy opisuje skôr udalosti či reálie vo vzťahu ku Franskej ríši. Kmene uskutočnili viacero ozbrojených vpádov do Franskej ríše až na územie dnešného Durínska. Roku 658 alebo 59 zomrel Samo. Potom sa nadkmeňový útvar, ktorému panoval, s najväčšou pravdepodobnosťou buď rozpadol na menšie jednotky, alebo existoval s vládou jeho potomkov. Historik Papánek tiež píše, že Samo bol 19. slovenským panovníkom od čias narodenia Krista a vládol od roku 623 až 4. Myslíme, že by sme tomuto dejepiscovi mohli veriť, keďže tento údaj prevzal od latinsky píšucich autorov a vtedy latinčina mu bola druhou materčinou. So Samou sa stretávame aj v spise znovu o obrátení Bavorov a Korutáncov, kde sa uvádza, že bol vojvodcom tohto národa akýsi Sloven menom Samo, žijúci v Korutánsku. Dokázal ubrániť svoje kráľovstvo proti vtedy najmocnejšiemu štátnemu útvaru Európy, a to Franskej ríši, a natoľko úspešne, že táto ríša nakoniec jeho moc uznala a nepodnikala dlho proti nemu žiaden útok. Naopak snažila sa svoju východnú hranicu všetkými silami udržať. Tento úspech by sa Samovi nikdy nebol podaril, ak by ho hneď na začiatku Sloveni neprijali za svojho. Navyše potvrdil minimálne svoju stotožnenosť so slovanskými tradíciami, keď pri vojenských rokovaniach vystupoval vraj v slovanskom odeve a žiadal to isté aj v tom prípade aj od hostí. Dejiny Samovej ríše vytvorili hneď niekoľko veľkých otáznikov. Niektorí historici sa rozchádzajú napríklad aj v tom, kde sa ríša presne nachádzala, alebo kde stál ten spomínaný v bitke veľmi dôležitý Bogastisburg, či bol Samo ozaj Frank, keďže v spise o obrátení Bavorov a Korutáncov sa pre zmenu píše, že teda bol Sloven. Inak povedané, napríklad Česi tvrdia, že sa táto ríša nachádzala v Čechách. Maďarský historik dokonca skoro pre nás, že je samozrejme, že tvrdí, že to bola Avarská ríša v Maďarsku a Slovanov sem priviezli až v 18. storočí. Ale to vieme, že to je absolútna nepravda. Bitka pri Vogastisburgu sa mohla odohrávať napríklad aj pri Bratislave, Devíne či v nejakej časti severného Rakúska. Slováci a Moravania sa preto právom domnievajú, že ríša sa musela niekde nachádzať na ich pomedzi, podobne ako neskôr Mojmirové či Pribinové kniežatstvo. Preto si určite pozorne pozrite napríklad 2 filmy natočené o Samovi, inscenáciu z roku 1988 Samo, kupec a kráľ pod Hasprovým režisérstvom. Je to v podstate historická dráma. No a nedávno v roku 2020 natočený seriál dobrodružný a historický, ktorý nazvali Slovania. Či je to tak alebo onak, ale vážme si, že práve Samo bol na čele prvého vôbec známeho slovanského kmeňového zväzu, teda kde bolo aj viacero tých slovanských kmeňov zlúčených z vlastných pozorovaní. V druhej časti dnešného rozprávania by sme prešli aj k národným symbolom alebo k symbolom štátnym. Ak sa riadíme doktrinálnou definíciou, tak tam sa hovorí, že vonkajším prejavom štátnosti, a teda i suverenity, je označenie alebo názov štátu a jeho štátne symboly sú
štátny znak, štátna vlajka, štátna pečať a štátna hymna. Tieto symboly reprezentujú štát navonok, vyjadrujú samostatnosť a zvrchovanosť štátu, jeho históriu či dejiny, jeho štátnosť. Znaky národov vznikali omnoho teda skôr, ako sme si už hovorili v tom predchádzajúcom, ako vznikol spoločný štát Slovákov, Moravanov, Slezanov a Čechov. Vyvíjali sa tieto symboly počas spokojných aj vojnových čias spolu s tradíciami jednotlivých národov a území, na ktorých pracovali a žili podľa zaužívaných zvykov naši predkovia. Štátny znak, symbol dvojitého kríža, zobrazený na štátnom znaku Slovenskej republiky, vznikol už v 7. storočí v Byzancii. Na územie Slovenska sa začal šíriť v 9. storočí a vyjadruje historický odkaz veľkomoravského obdobia. Za vlády Belu IV., čiže v 13. storočí, používalo mnoho miest vo vtedajšom Hornom Uhorsku, napríklad Nitra, Zvolen, Žilina, Skalica, Levoča, v pečatiach a erboch dvojitý kríž, ktorý bol odvodený od panovníckeho erbu. Tieto mestá si ponechali dokonca tieto erby aj vtedy, keď došlo k zmenám v prípade štátneho znaku panovníckych dynastií. Ďalšia časť štátneho znaku, trojvršie, toto vyobrazenie trojvršia nachádzajúceho sa pod dvojkrížom sa datuje od začiatku 14. storočia. Trojvrchy sa začiatkom 16. storočia, teda neskôr, interpretovali ako symbol severných pohorí, čiže Tatry, Matry a Fatry. Stredný vrch mal znázorňovať Tatru. Tento názov pre hory, ktoré sa nachádzajú na území Slovenska, sa používal až do 20. storočia. Vľavo je Matra a vpravo od Tatry zase Fatra. Čiže jediné Matra sa nachádza na terajšom maďarskom území, ale ostatné dve sú súčasťou Slovenska. Dvojitý kríž na trojvrší sa z územného symbolu stal znakom národa žijúceho na Slovensku počas revolúcie v roku 1848, keď Slováci vyvinuli národno-emancipačné úsilie a chceli presadiť svojbytnosť v rámci Uhorska. Do tohto obdobia spadá aj zmena sfarbenia trojvršia. Do pôvodne striebornej a neskôr zelenej farby sa nahradili tieto farby modrou farbou. Práve modrá mala reprezentovať ideu o slovanskej vzájomnosti, prípadne slobode, ktorá vychádzala z presvedčenia, že ochrancom slovanských národov má byť Rusko. V roku 1863 sa strieborný dvojkríž na modrom trojvrši na pozadí červeného oválneho poľa stal aj emblémom Matice slovenskej. Po znaku ako symbole národa prejdime na vlajku. V dobách, keď začali na súčasné naše územia prenikať Slovania, označovali napríklad svoje oddiely plastickými signami. Tie boli neskôr nahradené textilnými zástavami v tvare štvorca, ktoré boli nazývané vexilium. Na nich boli vyšité obrázky, skratky oddielov a podobne. Slúžili na označenie jednotiek v boji. Ich hlavným cieľom bolo predchádzať dezorientácii a útokom do vlastných radov. Najznámejší spomedzi všetkých bolo vexilium rímskeho cisára Konštantína Veľkého, ktorému sa v roku 312 vraj pred bojom zjavil na oblohe monogram Ježiša Krista a tak ho prikázal aj vojakom vyobraziť do jeho hlavného znaku vlajky. Po víťazstve, a to sa aj stalo, zvíťazil, toto vexilium zvané aj labarum sa stalo symbolom aj ďalších cisárov a kráľov a spravidla to bolo v tmavočervenej, respektíve purpurovej farbe, ktorá bola
symbolom moci cisárov. A prečo zdôrazňujem tú purpurovú farbu? Od slova purpur sa vytvorilo pomenovanie prápor, pôvodne porpor. Označenie prápor si Slovania ponechali aj potom, čo zástavy alebo vlajky prestali niesť len tmavočervenú farbu, ale boli sfarbené v individuálnych farbách jednotlivých národov. Napríklad po rozpade starovekého Ríma sa labarún začal uplatňovať v Byzancii ako znak ríše a cisárovej moci. Okrem iného bol panovník vyobrazovaný aj na minciach či iných predmetov a tam držal práve spomínané labarún alebo predtým vexilium. Čiže boli to vlastne tie vlajky zástavy. Tieto mince s byzantským cisárom Michalom III sa našli na veľkomoravských náleziskách. Ako vieme, práve Michal III vyslal na Veľkú Moravu Konštantína Metoda, s ktorými sem zrejme prenikli aj mince a vyobrazovanie panovníkov držiacich labarún. Toto spomínané, ktoré sme už hovorili. Na územie Veľkej Moravy preniklo toto vexilum ešte v časoch Rímskej ríše, ale zrejme aj so vznikom Veľkej Moravy sa prvýkrát začalo toto vexilum používať ako labarún. Je zrejme, že kráľovstvo Moravanov malo vlastný prápor, zástavu, vlajku. Dôkazom toho je aj nález v hrobke na archeologickom nálezisku Mikulčice Valy. Tam bolo v hrobke číslo 240 nájdené pozlátené nákončie opasku z konca 9. storočia. A čo je na ňom? Je tam akosi neobratne vyobrazený kráľ, ale drží v ľavej ruke roh pomazania na kráľa, čo značí, že sa mohlo jednať buď o Svätopluka, Mojmíra II., prípadne Rastislava, a v pravej ruke drží práve toto labarón. Jedná sa o jediné vyobrazenie veľkomoravskej zástavy a vôbec najstaršie slovanskej alebo slovenskej alebo moravskej vlajky. Tento prápor nie je však v tvare štvorca, ale ležatého obdĺžnika a na sebe nemá žiadne obrazce. Nevieme preto ani určiť jeho sfarbenie. Môžeme však predpokladať, že bolo červené, teda purpurové, ako symbol kráľa. Taktiež nástupnícka vlajka Nitrianskeho kniežatstva má červené pole. A to môže byť aj odôvodnením práve z toho spomínaného práporu nájdeného v tej hrobke. Tento labár prešiel rekonštrukciou a dnes je v Nitre na iných miestach aj viditeľný alebo aspoň nejakým spôsobom vyobrazený. Preskočme niekoľko storočí a povedzme si o Gejzovi a prvej podobe tzv. Slovenskej vlajky. Mala na sebe vyobrazený znova dvojkríž, pochádzala z mince kniežaťa Gejzu, vládcu Nitrianskeho kniežatstva z obdobia okolo roku 970. Čiže aspoň vyše 100 rokov už uplynulo. Je na nej ruka držiaca zástavu s nejasne zreteľným dvojkrížom. Zachovala sa aj v pečati mesta Nitra a to z doby kráľa Belu IV. V 13. storočí. Tvorili ju strieborný ležiaci dvojkríž v červenom poli, pričom vlajka bola zastrihnutá. Samotný znak dvojkríža sa na území vtedajšieho Nitrianska dostal v časoch tejto Moravy počas misie bratov z Byzantskej ríše. V Byzancii bol používaný ako úradný znak. Ostal v povedomí aj po zániku Moravy a išlo o znak vrchnosti a moci. Naďalej ostal využívaný dokonca maďarským rodom Arpádovcov, ktorí vládli na území kniežatstva ako symbol zvrchovanosti, ale aj ako symbol severného územia krajiny, s ktorým bol historicky spätý.
Novšia podoba vlajky vznikla začiatkom 14. storočia. Začias panovanie kráľa Václava III. V Uhorsku známeho ako Ladislava V., ktorý bol chránencom Matúša Čáka Trenčianskeho. Na vlajke sa už nachádza zlatý stojatý dvojkríž na zlatom trojvrší na červenom pozadí. Matúš Čák tam vystupoval ako panovník vtedajšieho územia, zhodujúceho sa približne s dnešným západným a stredným Slovenskom. Po smrti Matúša Čáka sa táto vlajka prestala používať a do roku 1382 bola na území Uhorska používaná práve kráľovská vlajka jeho nástupcu Karola Roberta. Od tej doby až do 19. storočia neexistovala žiadna vlajka, ktorá by reprezentovala výhradne územie napríklad dnešného Slovenska alebo Slovákov. Symboly ako dvojkríž či trojvršie sa však používali ešte naďalej aj v uhorskej vlajke. No a kde hľadať začiatky farieb i podoby prvej slovenskej vlajky? Začala táto podoba vznikať v 19. storočí. 11. mája 1848 bola v žiadostiach slovenského národa popísaná vlajka, ktorú žiadali Slováci od uhorského snemu. Takto sa žiada, alebo takto to bolo popísané spolu s maďarskou a uhorskou zástavou. Zástavy červeno-bielie máme za slovenské, červeno-bielie zelenie za maďarskie a zástavy červeno-bielo-zelenie s címerom uhorským za krajinskie. Išlo teda o červeno-bielu bikolóru, českej a poľskej, bola teda podobná, so zastrihnutím. Používala sa medzi aprílom a septembrom 1848, pričom úplne prvýkrát oficiálne sa takáto vlajka údajne použila 23. apríla 1848 s modrou farbou v Brezovej pod Bradlom počas divadelného predstavenia. Tak došlo k vzniku trikolóry v dnešnej podobe. Táto dnešná podoba vlajky vznikla počas povstania Meru 8 rokov 1848 až 49, keď Slováci bojovali na strane Viedne proti Maďarom. Od septembra 1848 sa teda pridal už oficiálne aj modrý pás a začala sa používať vlajka červeno-modro-biela s nápismi Bratstvo a svornosť, za kráľa a národ slovenský, sláva všetkým Slovákom. Alebo červeno-bielo-modrá, v strede ktorej bol používaný uhorský erb, ale pozor, už s modrým trojvrším. Tá najdôležitejšia z týchto zástav, kde pod dvojkrížom už nebolo zelené, ale modré trojvršie, prvýkrát bola použitá počas jesennej výpravy a práve zavíjala dňa 18. septembra září 1848 počas prvej výpravy slovenského povstania, keď vojaci prekročili moravsko-slovenské pohraničie a zastali v Myjave. Tu a odtedy sa stala oficiálnou vlajkou autonómneho Slovenska. Dovtedy ešte deklarovali akúsi príslušnosť k Uhorsku, ale modrý pásom, ktorý bol prevzatý z ruskej a chorvátskej zástavy, Rusi boli patrónmi Slovanov a Chorváti bratským národom v Uhorsku, táto vlajka bola používaná slovenským dobrovoľníckym zborom počas celého slovenského povstania na všetkých troch výpravách roku 1848-49. Neskôr sa stala aj vlajkou Slovenskej národnej rady. Poradie pruhov na nej sa ustálilo podľa dnešného stavu až v roku 1868. Túto vlajku vo veľkom používali dokonca aj slovenské spolky v USA. Ďalšou vlajkou
a jej inou podobou bola krátkodobo medzi 16. júnom, červnom až 7. júlom, červencom 1919 používaná za čias Slovenskej republiky rád čisto červená vlajka, ktorá symbolizovala komunizmus. Na čas, čiže na ten mesiac, necelý mesiac, nahradila tradičnú bielo-modro-červenú trikolóru. Podobne to urobila aj Maďarská republika rád. Ďalšou neoficiálnou vlajkou Slovenska bola v rokoch 1919 až 1938 vlajka s trikolórou, ako ju poznáme dnes, a v rokoch 1938 a 1939 ako oficiálna vlajka autonómnej slovenskej krajiny. Inú podobu mala vojnová vlajka Slovenskej republiky v rokoch 1939 až 1945. To bola vlajka, ktorá mala len znak slovenského dvojkríža. V období rokov 1990 až 1992 bola ďalšia vlajka, oficiálna vlajka Slovenskej republiky v rámci Československej federatívnej republiky. Jeden z návrhov, keď vznikalo Československo, bola aj československá vlajka podľa návrhu Milana Rastislava Štefánika, ktorá mala našu trikolóru a boli tam 4 hviezdičky, ktoré symbolizovali Slovensko, Moravu, Sliesko a Česko ako rovnoprávne národy a neskôr sa uplatnila presne táto Štefánikova vlajka ako vlajka na čas Československej národnej rady. No a napokon, ktorou vlajkou sme najdlhšie sa reprezentovali v Československu, prešla tiež vývojom z rokov 1918 až 20, kde vlajkou Československej republiky bola ešte zemská vlajka Čiech, bola oficiálna, ale prakticky nepoužívaná vlajka Českej republiky v rámci Českej a Slovenskej federatívnej republiky až do 31. decembra, prosinca 1992. Po vzniku Československa sa používala teda iná vlajka 2 roky. Bola to bielo-červená bikolóra, ktorá bola však identickou s vlajkou Poľska. Preto bolo potrebné ju zmeniť. Vlajka Slovenska je jedným zo 4 slovenských štátnych symbolov. Bola prijatá 3. septembra 1992 a od 1. januára 1993 je štátnou vlajkou Slovenskej republiky. Skladá sa z 3 pruhov bielo-modro-červenej trikolóry, rovnakej dĺžky umiestnených pod sebou a slovenského znaku, ktorý je vyobrazený na prednej polovici listu štátnej vlajky. Už v roku 1984, teda ešte pred vznikom Českej republiky a Slovenskej republiky, predseda zahraničnej matice slovenskej v emigrácii František Fuga za pomoci výtvarníka Jozefa Cincíka získal za návrh súčasnej podoby slovenskej vlajky certifikát až v Londýne. Tak inicioval ustálenie národnej vlajky, keď navrhol Cyrilo-metodejský byzantský dvojkríž na trojvrší umiestniť na slovanskú pôvodne, respektíve hurbanovskú trojfarebnú bielo-modro-červenú trikolóru. Snažil sa takýmto spôsobom v západnom svete odlíšiť slovenskú politickú a etnickú otázku od slovinskej, rusínskej či ruskej. Chcel to docieliť práve zmenou národnej vlajky, ktorú mali Slováci popri spomínaných slovanských národov s rovnakým vyobrazením. To je podobná história alebo dejiny ako s českou vlajkou, ktorá sa tiež podobala na niektoré iné
napríklad na Poľsku. Ďalším národným symbolom je štátna pečať alebo státne pečetidlo. Štátna pečať Slovenskej republiky je podobne ako v niektorých štátoch oficiálnym štátnym symbolom. Je to pečatidlo, na ktorom je spravidla vyobrazený štátny znak štátu, federálneho alebo podobne, a dookola je vypísaný názov štátu. Podobne je to pri pečati aj česká, aj slovenská. Naopak je to len pri Spojených štátoch amerických. Štátna pečať teda Slovenskej republiky je okrúhla s priemerom 45 mm. V strede je vyobrazený štátny znak Slovenska, farby sú vyznačené heraldickým šrafovaním. V medzikruží okolo štátneho znaku je umiestnený nápis Slovenská republika. V dolnej časti je lipový lístok. Štátna pečať je zadefinovaná aj v článku 9 Ústavy Slovenskej republiky. Používa sa na originálne listiny ústavy a ústavných zákonov Slovenskej republiky, medzinárodných zmluvách, poverovacích listinách diplomatických zástupcov, ako aj v ďalších obvyklých prípadoch, ktorých je jej použitie nutné. Pečatidlo štátnej pečate uchováva prezident Slovenskej republiky. No a posledným symbolom, ktorý má svoj tiež dejinný vývoj, je v podstate hymna, štátna hymna, hymnická pieseň. Ako vznikali jednotlivé? Ja porozprávam o slovenskej. Vlastne slovenská časť hymny, ktorá sa spojila s tou moravsko-českou v roku 1918, je hymnická pieseň od Janka Matušku z roku 1844. Vznikla na nápev ľudovej piesne Kopala studienku. Napísali ju potom, ako na Nový rok 1843 vyhnali alebo suspendovali Ľudovita Štúra z funkcie námestníka Evanjelického licea v Bratislave. Kvôli tomu na protest odišlo 22 študentov z Bratislavy do Levoče. Napokon z tých 22 odišlo 13, pretože bol tam aj tlak rodičov, ktorí sa obávali o ďalší osud svojich detí. Prvý raz sa objavila táto pieseň práve oficiálne zapísaná aj v domovej pokladnici, a to v roku 1851. Nazvali ju vtedy Dobrovoľnícka. Najstarší zápis tejto piesne z roku 1844 sa nachádza v zápisníku Viliama Paulínyho Tóta, ktorý to prevzal od Janka Matušku, alebo teda prepísal tento text hymny. Znela: Na Tatrou sa blízka hromidivo bijú, zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo, ale blesky hromu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ešte jedle, niekto má, duby rastú na Krivánskej stráni, kto jak Slovák cíti, nech sa šable chytí a medzi nás stane. A posledná sloha, ktorá sa spieva aj dnes: už Slovensko vstáva, pútá si strháva, hej rodina milá, hodina odbila, žije matka sláva. Na záver by som sa rada rozlúčila, možno aktuálne, na základe srpnových alebo augustových udalostí, pár slovami: nech teda mier naďalej zostáva v tejto krajine a v našich zemiach zvlášť. Nech sa zjednotíme a nech dokážeme sa spojiť vždy v ten pravý čas, pretože v každej dobe sa niečo deje a nestačí iba konštatovať, ale treba aj konať. Preto dovidenia a teším sa na budúce.
Jsme aktivní lidé, poslové budoucnosti, zlatého věku. Tvoříme společně již dnes naši šťastnou a zdravou budoucnost. Podílíme se na obraně, hospodaření a vzdělávání se. Připoj se k nám a spoj se s poštovnou ve svém bydlišti. Pokud ji u vás nenajdeš, založ novou poštovnu. Pro více informací jdi na www.poslovébudoucnosti.zlatývek.info